niečo musíme mať vzadu. Nie, Nero. Nero, niečo tam capneš. Jerko. Tak nechce hrať, ale vidíš, najprv sa jej bál a potom už normálne. Dobre, nemusíš to. Nero. Na nič, čo, ideme. Jesse, fuj. Idem sa, dobre. Ja do toho tam nekapí. Jesinka. Ty musí trošku vymývať potom. Chodí si dať. Čo? Aj teba mám. Aj teba. Dobre. Napoď. Poď, ideme. Takže už sa poznáte. Pozri. Musí sa nechať cúcať, ale pozri, čo bude ono. Dobre ti to robí? Áno, dobre ti to robí. Ja sa zúsknem. No. Čo môj?